Dobrovoľný hasičský zbor v Brezovej pod hľadá nových členov do svojich radov. Nakoľko naša organizácia už je dosť v pokročilom veku a potrebujeme nových členov, aby sme dokázali zabezpečiť požiarnú ochranu v rámci mesta. Potrebujeme nových členov, aby sa naučili, nie to jednoduché byť v tejto profesii chvíľku, treba k tomu určitý čas, aby sa naučili pracovať s túto techniku. Potenciálni záujemcovia o prácu v dobrovoľnom hasičskom zbore musia splňať určité podmienky. Tí, ktorí by mali záujem pracovať u hasičov, môžu aj deti, je to vekovo od 6 rokov, ale už starší záujemci minimálne veky 18 rokov zdravotné spôsobili. Obmedzené to nie je, môžu prísť aj po 60, ktorí majú záujem pomáhať. Už neviem, ako ze so zdravotnou by vychádzali, lebo tie naše, je naše takéto povolanie dosť nezištné, kde tie ľudia prichádzajú do styku s nevšetnými veciami, lebo naše zásahy nebývajú. V ideálnom čase býva to väčšinou v noci, za dažda, za zlých podmienok poveternostných, takže je to také dosť adrenalínové. Samozrejmosťou v hasičských zboroch sú aj ženy. Môžu to byť aj ženy mladšie ako 18 rokov, od 16 rokov, zdravotné spôsobile, ktoré my si vyškovíme na naše potreby, na podporu záložného týmu plus zdravotnú a chlapcov hľadáme hlavne od 18 rokov, aby boli zdravotné a fyzicky spôsobili na zásahy, na výkon tohoto povolania. Musia byť záujemci priamo z Brezovej a čo obnáša taká príprava pre mladých? No záujemcovia môžu byť aj z bližšieho okolia, ktorí nemajú daleko a majú chud dochádzať. Príprava zodpovedá v tom, že by sa v zimnom období stretávali tu na zbrojnici, kde sa učia rozhadzovanie hadíc, spájanie hadíc, viazanie uzlov. Je to spojené s disciplínou, kde musia dodržiavať určité pravidlá, nesmusí robiť svoj voľné pobehovať, kade chcú, ako chcú. Je to na tej disciplíne a na tej poslušnosti záložené, lebo pri tých požiaroch, keď sa robia, tam už od malička musia byť zvyknuté tie deti, že musia poslúchať tí ľudia, teda aj pri tých zásahoch, že tam je určitý veliteľ, ktorý rozkazuje tým ľuďom a káže im, kto má, kde ísť, čo má robiť. Každý má dané svoje určité špecifikácie, čo môže, čo nemôže a kde ten veliteľ za tých ľudí zodpovedá a musí ich viesť tak, aby sa nikomu nič nestalo, lebo my to nerobíme s tým, že ideme ľudom pomáhať, ale aj seba samého chrániť. Záujemcovia o členstvo a prácu v dobrovoľnom hasičskom zbore Brezová pod Bradlom sa môžu telefonicky prihlásiť na uvedenom telefónnom čísle alebo osobne každý piatok o 18.00 hodine na hasičskej stanici v Brezovej.